Kto postavil prvý skateboard alebo longboard, nikto nevie, ale je známe, že tento šport sa stal populárnym v 60. rokoch 20. storočia u surferov na Havaji. Začali uvažovať, ako sa zabaviť, keď je more kľudné, a hľadali niečo podobné aj na súši. Netrvalo dlho a zrodil sa nápad priskrutkovať na dosku podobnú surfu kolieska z korčuly. Postupne to prenikalo do celého sveta ako skateboarding alebo longboarding. Priaznivcov si tento šport našiel aj na Slovensku. V Trenčíne sa zišli nadšenci Longboard Garage Race Masaryčky 2015. Tu si mohli vyskúšať svoje schopnosti všetci milovníci tohto divácky atraktívneho športu. Postupne sa pretekári, ktorí prišli nielen zo Slovenska, ale aj z Českej republiky, zahrievali freeridovými jazdami. Potom začala pravá show v podobe Hippie Jump Contest. V tejto disciplíne ide o to, ktorý pretekár vyskočí vyššie a dopadne na svoj longboard. Svetový rekord je 144 cm a v Trenčíne bol dosiahnutý maximálny výkon 135 cm. Potom už nasledoval samotný pretek vo dvojiciach vylúčovacím systémom. Na záver treba povedať, že víťazmi sa stali všetci tí, ktorí našli odvahu a spustili sa zo strechy Masaryčiek až do cieľa. Prekonať nástrahy trate, ktoré organizátori pripravili, nebolo také ľahké. Pohoda, oddych a radosť v tomto športe je na prvom mieste. V Trenčíne sa to naplnilo do bodky, k čomu prispelo ideálne počasie a dobrá muzika.